A potom podľa dohôd s jednotlivými výbormi mestskej časti sa organizuje aj stretnutie s občanmi, kde sa prezentuje tento. Doprava je úplne jasná, trasa diaľnice je jasná, je záväzná pre každého, pre mňa, pre projektantov, pre investorov, pre vás, pre občanov, pre všetkých rovnako. A je to trasa v tuneli, je preto v tuneli, aby bolo chránené životné prostredie, priestor za Kalváriou. Územný plán totiž je nástrojom aj preto, aby koordinoval všetky činnosti ovplyvňujúce životné prostredie a jeho hlavným poslaním teda je koordinovať a vyriešiť územie tak, aby hlavne so zreteľom na ochranu životného prostredia. Čiže nie je to nejaký materiál, ktorý by ohrozoval životné prostredie, naopak, aby ho chránil. Ja by som mal na to životné prostredie. Stále spomíname, od roky bude cesta, od 5 roky bude cesta, vplyv na životné prostredie. Nikto tu nevystúpi, nepovie, jak dneska, ten týždeň chodí tam vetrieska, Tatra chodí, sype do lesa tam zbúranisko, bordel. Pravá strana za Kalváriou, jak je 15 je zasypaná, prístup do lesa. To je prakticky životné prostredie, takisto. Vplyv na životné prostredie. Keď som preto chcel na poslancov, že sa na to pozreli. Za Kalváriou, konečná 15, tam sú na ľavej strane 4 vstupy do lesa sú zasypané. Lesy to vedia, to sa nesype ako v noci alebo v obede. To je cez pracovnú dobu. Nemáte náhodou poznačené číslo? Mám, ale nemám pri sebe. Lesy, to nie je tajné, lebo to je cez pracovnú dobu, tam sú aj lesáci. To si nevedel. Bolo by snad dobré, ak takéto niečo zistiť, je teraz, už som to minule spomínala na výbore, keď sme mali v auguste stretnutie utanistov, že je teraz možno zvolať mestskej polícii v takýchto prípadoch na číslo 159, kde je možné nahlásiť všetko, čo sa týka aj teda vzťahu životného prostredia. Číslo 159 na mestských policajtov teda v tomto smere. Keby to bolo ako, že príde vejže, vysype, ujde, ale to je legálne. Tam je zasypané. Zasype tam stavebný materiál, lebo to je Čo nová sú zbúrané informácia. do cesty, navážané tam je asfalt, zbúranisko. To je priemysly poznávací značky, jezdí tam Tatry, rúžový Tatry, rúžové povlečení, tam sypou do lesa, asfalt, prostý vražetný a tak, nedopravne. To je mestický materiál z cesty. Schodníkov a tak ďalej, tam sú flaky asfaltu, betónu. Ale to je na to musel dať niekto súhlas, aby to tam mohli sypať, však to je predsa... Tak nebudú tak urobiť smetisko z toho lesa. A zasypávajú tie uličky, tie hlavné trasy do lesa. To je zasypaný dozadu v lese. To je Jablonský mesto. Dáme to preveriť, dobre? Môžeme teraz dáme preveriť. Prípadne až máte poznačené SPZ-ky, tak bolo by dobre, keby ste nám ich nejakým spôsobom dovedeli, alebo na mestskú políciu priamo, dobre? Môžem vám vstúpiť, že môžete začať zavolať. Riadia vlastníci alebo teraz užívateľia mestských lesov. Oni? Lebo tie chodníky, hlavné chodníky do lesa, ťažobné, tie zasypávajú. Hovorím, cez deň najmenej 8 Tatry a v sobotu, v nedeľu je tá letreska. Vypovieš. Dáme to preveriť, dobre? Dobre. Nedeľu. Ale mi sa páči. Takéto divoké skládky sú robené teraz už aj priamo na teda bývalé kúpalisko, čo malo byť. Už aj tam chodia kypovať nákladné vozy, stavebnú súď. A ešte jednu takú otázku mám výstavbou tejto cesty, čo je ako okružná mesta, tá nábrežná, sa porušuje spústu prístupových ciest predošlých. Tie asfalty sú rozmrvené, rozpadnuté, aj čo sa robili vodovody, to sú preliačené všetko. Či je plynovody a takto, či je uvažované s tou úpravou tých ciest, ktoré sa výstavbou poškodili teraz?
Samozrejme, tie prístupové komunikácie, ktoré sú súčasťou stavby, ako časti tie budú urobené v rámci stavby, pokiaľ sú poškodené ostatné komunikácie, takisto teraz ťažko povedať z fleku, aký je to rozsah a ktorý konkrétne sa to týka. Pokiaľ boli tieto komunikácie poškodené teda nešetrným narábaním so stavebnou technikou, tak a je to poškodený mestský majetok, tak rozhodne budeme požadovať na investorovi, aby tieto komunikácie dal do spôsobilého stavu. To je spôsobené stavebným dvorom, ktorý je tam. Stavebný dvor, ktorý tam pri Športovej ulici. Čiže sa to zaznačí ako pripomienka a opäť sa to operatívne bude riešiť. Ja by som sa chcel pýtať, aký osud stihne nábrežnú komunikáciu od mestskej haly smerom ďalej na ZVL. Ako bude pokračovať? Nábrežná komunikácia od križovatky, teda vlastnej nábrežnej až Kultetyho, o tom sa hovorí, hej? Bude pokračovať ďalej, prejde mostom na východný breh Torisy, pôjde po nábreží Torisy a vyústí do križovatky pred ZVL. Takto je to vyriešené v územnom pláne, takto je to vyriešené v dokumentácii pre územné rozhodnutie. Nevieme teraz povedať časový horizont, kedy Slovenská správa ciest ako investor aj túto druhú etapu alebo túto druhú časť nábrežnej komunikácie zrealizuje. My samozrejme, pokiaľ budeme živí a zdraví a bude nám žičiť teda prostredie, budeme tak ako v minulých rokoch aj v budúcich rokoch vyvíjať účinný tlak na to z pozície samosprávy, aby teda Slovenská správa ciest zrealizovala aj tento úsek. Ale súvisí to so schopnosťou financovania zo štátneho rozpočtu, lebo je to štátna investícia. Nevieme zatiaľ povedať, aké zmeny dojdu teraz v rámci reformy verejnej správy, či náhodou komunikácia nebude predelimitovaná do majetku vyššieho územného celku a nebude regionálnou komunikáciou, to teraz neviem. Ale za predpokladu, že zostane aj naďalej klasickou štátnou cestou, tak jak doteraz, bude financovaná zo štátneho rozpočtu a my môžeme robiť jedine toľko, že využijeme všetky svoje teda schopnosti odborné, aj osobné, aj všetek svoj šarm a charizmu na to, aby sme teda dotlačili investora Slovenskú správu ciest na financovanie tejto komunikácie v najbližších rokoch. Nie je spracovaný iný variant ako ukončenie pri ZVL, okrem toho variantu? Nie je spracovaný iný variant. Nábrežná komunikácia zásadne bude vyústená do križovatky pred ZVL. Sú akurát alternatívy vlastnej križovatky, ale principiálne teda nábrežná komunikácia bude zaústená do križovatky pred ZVL. Podľa poslednej technickej štúdie, ktorú spracoval dopravoprojekt pre Slovenskú správu ciest, nebude to kruhový objazd. Na ktorej ulici? Na Chalúbkovej? Na Chalúbkovej a je tá Šlapská tam, kde... Nie. Na rodinné domy na Švábskej ulici nemali ísť dole z titulu teda výstavby tejto komunikácie tam. Ale na Švábskej mali z rodinné domy z titulu zámeru výstavby otočky trolejbusu svojho času. Toto padlo. A podľa tých alternatív, ktoré sú teraz spracované z dôvodu vyústenia nábrežnej komunikácie, je dotknutý, myslím, len jeden rodinný dom na rohu Chalúbkovej ulice, tam je ten Bulhár, neviem meno presne, ale tento dom je ako fyzicky dotknutý možno výstavbou križovatky, prestavby križovatky pred ZVL. Je to vyriešené tak, aby bolo teda minimum asanácií, čiže je aj z hľadiska odborného
úplne iný pohľad na riešenie tejto križovatky. Je podstatne úspornejšia, ako boli pôvodné alternatívy. Sú ešte ďalšie otázky? Naustí sa tam aj diaľnica pri križovatky? Tej križovatke? Kde? Pri Zevele? Nie. Diaľnica vyúsťuje z tunela v južnom tunelovom portáli na hranici katastrov. Ja hovorím o, nedaj Bože, o povodovej variante. Ešte raz. Ešte raz. Princíp povrchovej trasy, ktorá je na úrovni technickej štúdii, spočíva v tom, že diaľnica je implementovaná do trasy nábrežnej komunikácie. No však to nie je žiadne tajomstvo, však to bolo medializované, to zverejnené, to je tak. Čiže v tejto technickej štúdii pokračuje potom v tejto technickej štúdii Slovenská správa ciest nerieši vyústenie do križovatky na ZVL, ale ťahajú to tam však aj cez polia. Ale hovorím, toto je hypotéza, ktorá nebola akceptovaná a nebudeme o tom ďalej rozprávať. Keď už ste položili otázku, ako diaľnica vyúsťuje na tom južnom tomto, tak je to teda z južného tunelového portála zhruba na hranici katastrov Prešova a Hanisky a pokračuje cez ten hon na katastri Hanisky do vypojenia terajšieho, teda do ukončenia terajšej diaľnice na diaľničný privádzač. Budem mať otázku, ktorá bude nepríjemná. Jedna. Druhá asi taká, že čerstvé správy z Ekopedu sú asi také, že až prelom roka bude aktuálny. Dnes som telefonovala, ale prelom roka. Ale keďže chcem byť seriózna a slúbila som pánu Krautschneiderovi, že ďalšie informácie nebudem hovoriť, lebo sa to nesmie, tak dodržím slovo, ale ten horizont je asi prelom roka. A chcem ešte sa opýtať na jednu vec, škoda, že nie je pán primátor, ale už som ho oslovila, aby sme urobili rozhovor na tému nábrežná komunikácia, ale aj diaľnica, hypotetická diaľnica, ktorá vôbec nie je až tak hypotetická podľa môjho názoru, hovorím ako Marta Dovalová občianka teraz. Chcem reagovať na jednu poznámku pána primátora, ktorý povedal, že nemusíme sa báť projektantov, ktorí pracujú podľa svetových európskych noriem a podobne. Chcem len poznamenať, že škoda, že keď sa riešila nábrežná komunikácia, neexistoval proces EIA, pretože dopatrala som sa k tomu, že zvyšné domy, ktoré tam zostávajú po pravej strane, budú žiť 4 metre od nábrežnej komunikácie, štvorprúdovej komunikácie. Budú tam nejaké priehľadné steny, ktoré budú akože proti hluku vystavané. Nebudú však riešiť problém vibrácií, exhalátov a ďalších vecí, ktoré súvisia so štvorprúdovou komunikáciou, ktorú si nikto z nás ešte teraz nevie predstaviť, ako to tam bude vyzerať. A preto sa obávam toho, že ak náhodou teda Ministerstvo životného prostredia povie svoje áno alebo nejaké to odporúčanie, chcem sa opýtať teda, aj keď je to možno, a dúfam teda, že je to len hypotéza, je možno zmeniť územný plán tak, že aj keď to poslanci odhlasujú v zastupiteľstve, môže ministerstvo, povedzme, dopravy udeliť nejakú výnimku alebo nejaký špeciálny režim, alebo povedať, a bude to tak, ako my chceme. To by ma zaujímalo, aj s tým ešte teda, ak sú tu poslanci teda, že čo s tými ľuďmi, ktorí zostanú teraz pri tej nábrežnej komunikácii? Tí zvyšní, ktorí podľa územného rozhodnutia tam nemôžu bývať zo zdravotných dôvodov. Začnem od tej druhej otázky, ak dovolíte. Nemôže ministerstvo nič také urobiť, lebo by to bolo porušenie zákona, čiže nedá sa oklamať občianstvo prešovské, tak ako sa nedá oklamať žiadne občianstvo v žiadnej obci, pretože to neumožňuje zákon. Už tieto zákony teraz sú skutočne dobre vymakané. A pokiaľ dneska alebo v súčasnej dobe boli také určité, stávali sa prípady teda, že čo ja viem, bol okresný úrad ako stavebný úrad vydal územné rozhodnutie v rozpore s uznesením mestského zastupiteľstva, lebo aj také prípady boli. Už aj takáto eventualita bude minulosťou, pretože ak ste sa už oboznámili s
návrhom kompetenčného zákona, ktorý schválila vláda Slovenskej republiky, stavebným úradom od nadobudnutia účinnosti kompetenčného zákona bude obec, respektíve mesto. Čiže už nebudeme niesť len zodpovednosť za to, o čom rozhodne okresný úrad, ale už keď budeme mať zodpovednosť, tak budeme aj rozhodovať. Čiže mesto Prešov bude, respektíve mestský úrad by som to teda nepoberal, spomeniem si na to, ako to je mesto, respektíve obec bude stavebným úradom a výkonom teda toho procesu z územného a stavebného konania bude mestský úrad. Čiže už to bude úplne pod kontrolou obce. Všetko, čo sa deje na území mesta, celý proces územného rozvoja od koncepčnej fázy až po realizačnú fázu bude skutočne aj kompetenčne pod kontrolou obce, respektíve mesta. Takže už sa to už nemôže stať, že by akýkoľvek investor mohol riešiť svoj záujem tak, že by obišiel obec, pretože obec, respektíve mesto ako také, je jednak orgán, ktorý schvaľuje územno-plánovaciu dokumentáciu a za druhé je aj stavebným úradom, ktorý vydáva územné rozhodnutie. Takže už je to pod kontrolou a má to logiku v tom, že sme zodpovední za to, za čo rozhodneme. Dnes som zodpovedný za to, o čom nerozhodujem. Je to paradox, ale je to tak. Čiže toto posledná novela kompetenčného zákona odstraňuje. No a tá druhá otázka týkajúca sa vplyvu nábrežnej komunikácie na obyvateľnosť a kvalitu bývania v tých domoch, ktoré tam sú. Viete, to by sa bolo potrebné, treba opýtať tých ľudí, ktorí tam bývajú, lebo oni boli účastníci územného konania, boli účastníci stavebného konania, čiže oni si určili alebo zadefinovali podmienky v územnom konaní aj v stavebnom konaní. Tieto podmienky, pokiaľ boli akceptované stavebným úradom, tak boli premietnuté do územného rozhodnutia aj do stavebného povolenia a investor bol zaviazaný zrealizovať isté kompenzácie súvisiace so znížením kvality bývania. Z hľadiska perspektív predpokladáme, že nábrežná komunikácia, pokiaľ začne fungovať, tak vyvolá určitú zmenu v štruktúre funkčnej náplne týchto domov, že sa tam postupne uchytia určité aktivity, či už podnikateľské alebo nepodnikateľské, a tá strana západná, ktorá je teda, ale aj nakoniec aj východná strana, konkrétne tam aj, kde má pán Druktarovský dom, sa bude vyvíjať tak, že tá obytná funkcia pôjde do tých zadných polôch, teda do polohy tých nadmerných záhrad a bližšie k ceste pôjdu teda aktivity, či už podnikateľské alebo nepodnikateľské. Ale to teda prinesie sám život a bude sa postupne, je to dlhodobý proces, v ktorom sa teda bude tá štruktúra meniť. Štruktúra využiteľnosti tých domov. Môžem teda k tej nábrežnej komunikácii, ja tam bývam a poviem teda trošku ľuďom, ako tam prebiehal ten proces územného rozhodnutia a potom následného stavebného konania a stavebného rozhodnutia. V územnom rozhodnutí bolo jasne stanovené, že domy, ktoré ostanú po pravej strane ulice, to je tá západná strana, nebudú vhodné na trvalý pobyt ľudí a v územnom rozhodnutí je jasná podmienka investorovi, čo je Slovenská správa ciest, že má týmto občanom poskytnúť náhradné ubytovanie, je to tam odôvodnené, proste sú tam účinky exhalátov, vibrácií, nebude sa tam dať bývať. Čo sa ale stalo v stavebnom konaní? Všetci ľudia do jedného, ktorí sa stavebného konania zúčastnili z ulice pod Kalváriou, toto namietali, trvali na tom, aby tento bod územného rozhodnutia bol splnený, o ďalších ani nehovorím. Stavebný úrad, čo je pre vašu informáciu krajský úrad, tento raz, tieto podmienky jednoducho zignoroval, vyjadril sa, že sú neopodstatnené, neodôvodnené a že neboli proste včas podané, čo je nezmysel. Na stavebnom konaní sedeli aj zástupcovia mesta, dokonca ich stanovisko je aj v stavebnom rozhodnutí, aj tam napísané, že mesto, dokonca niekoľko odborov, odbor výstavby, ja neviem, či je váš odbor, ale tu som si neistý, ale určite je tam vyjadrenie mesta, že mesto
s tým súhlasí. Takže výsledkom teraz je to, že nábrežná komunikácia je povolená aj v tom úseku na ulici pod Kalváriou. Podľa územného rozhodnutia, podľa vyjadrenia hygienika, tam občania nemali čo bývať, ale stavebné povolenie bolo vydané. A ako tu hovorila pani Dovalová, občania tam budú bývať a auta im budú chodiť 4 metre od okien, kde síce je nejaká protihluková stena, ale za tou stenou v 4-metrovom koridore je miestna komunikácia, kde budú chodiť auta. Čiže výsledný efekt bude taký, že meter za oknami budú ľuďom chodiť auta. A to má byť trvalý stav. Takže samozrejme nemôžete tu teraz zodpovedať za to, ako rozhodol krajský úrad, ale v každom prípade by ma zaujímal váš názor, či sa vám táto situácia pozdáva, či to je v poriadku, či v tom nevidíte porušenie územného rozhodnutia a prečo mesto vydalo súhlasné stanovisko, ktoré je v spise a na ktoré sa odvoláva aj stavebné rozhodnutie. Nech sa páči. Ako som už spomínal, každá stavba má svoj proces. Je to proces územného konania a stavebného konania. V územnom konaní územné konanie a územné rozhodnutie je základom preto, aby, na základe ktorého sa teda rozhodne o umiestnení stavby. Každé územné konanie má svojich účastníkov územného konania. Okrem obce sú to dotknutí vlastníci priamo, čiže všetci obyvatelia, ktorí priamo boli dotknutí výstavbou, boli účastníkmi územného konania. Mesto Prešov ako účastník územného konania zaujalo stanovisko, kladné pochopiteľne, z hľadiska ochrany svojich záujmov, pretože nábrežná komunikácia bola v súlade s územným plánom, je to v záväznej časti, je to verejno prospešná stavba, čiže my sme nemali dôvod nedať kladné stanovisko. Čiže toto sme my boli povinní zo zákona urobiť. Každý účastník územného konania, lebo účastníci územného konania sú rovnocenní, mesto Prešov ako účastník územného konania a pán Drutarovský ako účastník územného konania, sú rovnocenní účastníci územného konania. Aký postoj zaujme stavebný úrad v tom konaní, ako akceptuje jednotlivé pripomienky a stanoviska účastníkov územného konania, to už je vec stavebného úradu. To už nie je vec mesta. Čiže ak si účastník územného konania, povedzme Drutarovský, lebo s tým úzko sme teda komunikovali, ak si stanovil nejaké podmienky v územnom konaní, tak a tie podmienky stavebný úrad nedal do územného rozhodnutia, mal právo sa odvolať. Pokiaľ bolo územné konanie v poriadku a išlo stavebné konanie, v stavebnom konaní sa v projekte kontroluje len to, či sú splnené podmienky územného rozhodnutia. Keď ako účastník stavebného konania prišiel na to, že nie sú splnené jeho podmienky a bolo vydané stavebné povolenie, zase mal právo sa odvolať. Čiže stále sú kroky. Ak bolo stavebné povolenie OK a teraz realizácia je nie v súlade so stavebným povolením, ide kolaudačné konanie. Bude účastníkom kolaudačného, čiže opäť sa vyjadri a úrad nemôže odkolaudovať stavbu, pokiaľ nie sú naplnené podmienky stavebného povolenia. Čiže nechcem tu teraz polemizovať, rozvíjať ďalšiu debatu o tom, ale má to všetko svoje procesy a pokiaľ neboli naplnené podmienky, alebo teda účastník územného alebo stavebného konania sa domnieva, že nie sú naplnené jeho požiadavky, jeho stanoviska, tak má právo sa odvolať. To myslím, netreba teraz tu o tom dlho polemizovať, lebo sa nikde nedostaneme. Čiže pokiaľ ide o terajší stav z hľadiska realizácie nábrežnej komunikácie a o tom, či sú naplnené podmienky stavebného povolenia alebo nie sú naplnené, bude na to priestor, pokiaľ sa to neriešilo v nejakom procese nejak operatívne, tak bude ďalší priestor v kolaudačnom konaní. Či je stavba realizovaná podľa podmienok stavebného povolenia. Nemôžem k tomu viac dodať. Môžem ešte dovetok? Ešte hájiť svoje práva, možnosti, keď ste sa už odvolali a odvolací orgán rozhodol, tak to treba poslať ešte vyššie, tam ešte možno z ďalšieho. Nebo je veľmi vysoko. A poslanci ďaleko. Ak dovolíte teda ešte jeden dovetok, vidíte, že jedna inštitúcia niečo schváli, ale ďalšie to nedodržiavajú, takže myslím si, že tieto aktivity, ktoré tu občania vyvíjajú, keď nenachádzajú jednoducho oporu vo vás, čo
že vlastne mali by ste hájiť záujmy občanov Prešova, tak proste výsledkom sú tieto aktivity, že občania musia suplovať to, čo by malo suplovať jednoducho, čo by malo robiť mesto. Hájiť záujmy občanov. Ešte chcem dodať, takže ešte stále to nikto nie je zo slovenských stranic. Nikdy to nebolo, ja som to už tretíkrát. Oni prídu, kedy? Popríklad, keď budeme rokovať. Určite prídu. Oni určite prídu. Ja by som ukončila to naše sedenie, lebo slúbila som, že tam je 3 metre úzka cesta okolo tých domov, nie? Že vykročí zápom do 3 metrovej brány do domu. Ja som bol na nimi zdaný, že áno, že to tak bude robeno, že vytočia ich na kladbu. Ale mne sa zdá, môj sused má tam holu nejakú, osobné auto a nemôže to zvoliť, vytočiť teraz, to je tam tie podrobné cesta. Mne sa zdá, že na druhej strane robia 4 metrovú, že do štadiónu budú keď bude hokej, nie? Že by bola široká cesta. Ale na 3 metre cesta mne sa zdá, že to je úzka. A 30 cm od domu